Activision presents a smashing blast from the past. Developed by Vicarious Visions. You're gonna end this episode. You're gonna like this. It's Paprika. Crash Bandicoot. Vyšlo se už natáčat. Viete, čo to znamená teraz momentálne, čo tu vidíte. Staré v Crash Bandicoot. Presne sa dobre počuli, ide sa hrať za Crash Bandicoot. Kde som naposledy skončil ináč? Ani neviem sám, ty kokot. Kde som naposledy bol? Ja, a to bolo len to, že som získal ten zelený diamant. Čo si neviem, jak sa jej podarilo, ale však pohode, tak dobre, ideme na ďalší level. Ďalší level ideme rozbiť. Jeho bola, no dobre, tak poď. Však aj som nejaký slabý kus, sa to dám. Aj neviem, nemám vlastne kameru, ty kokot. Ja tu ukazuje takto na monitor a tuto mám vlastne kameru. Ale ja rozmýšľam, že si dám semka, ale tak toto je také dobré miesto. Neviem. Tu by to takto proste vyhovuje, lebo aspoň to nemám položené ako retard na tomto monitore. Neviem. Viac by to vyhovuje, lebo aspoň ma lepšie vidíte. Kokot, mohol ma... Som vlastne nevedel, že tam vlastne ona... Tak vlastne ja som zabudol, že ja mám vlastne 68 životov. Som až taký dobrý. Ma volajte, že Masta, one. Masta MC Crash Bandicoot. Do píče mám oné battery low. Ty kokos, dobre. Tak toto som akože popravde nečakal, že som tu dostane. Ale to ma nezastaví oproti tomu, aby som prešiel tento level. Tak to spraviť potom. Pavúk. Jeho boha. Poď si na tom sekundu, ja potrebujem tu spraviť jednu vecičku a to je... Kokot, ja som... Prijebaný, ja som si prepol monitor. Teraz som si normálne zohral stoličku, ty kokot, tak som sa normálne vytočil. Kvôli tomu, že som mobilom prepol vstup monitora. Teda začína mi byť teplo jak piča, ale jebem na to, čo však. Nebudem to jedno. Plakať jak žena pojebaná. Mám to píči celé. Idem to prejsť takto. O kurwa, spaliście! Kurwa mać! Co? Chuj z tym! Co odpierdalasz? Gówno ci to obchodzi! Śmiecu! Jebany! Kurwa mać! Toto sa mi nestalo. Ale som vyjebol takto one. Ako mi to velice dneska nejde inač. Je to na kokot.
Takto som si aj predstavoval dnešný diel, že to budem prechádzať jak úplný, jak postihnutý retard. No teraz sa fakt cítim jak postihnutý retard, ty kokot, že neviem prejsť ľahkú pasáž tohto levela, fakt ľahkú. Úplne ľahúčku a zase skapal. To Krista. Fakt som dneska nasratý na seba, že mi to pičuje. Neviem to ako ona. Fakt neviem proste prejsť ľahúčku pasáž. Fakt ľahúčka pasáž, ty kokot. Fakt ľahšia pasáž ako toto nemôže byť, týka, ja to neviem prejsť. Lebo trikrát tu spadnem, ty kokot, do jamy. Ja môžu byť až takýto postihnutý. Teraz to dáme. Teraz vám ukážem, jak sa hrá táto hra. Teraz vám ukážem ten pravý skill hráča. Som si povedal. Do... Jebal to pes. Počúvaj, jeho boha skurvený bati. Už som chcel skočiť, zrazu tam akurát došli bati. Jebem ti na to. Musím, že zbierame dobre veľa jablčok. Života. 67 života, to som normálne tomuto kombu ja hovorím, že nesmrteľnosť. Keď mám 67... Piča, to neviem povedať. Keď mám 68. Keď mám 68... Voy a la playa, había subido la marea. Počúvaj, ja som retard, čo ty kokot, ja chcem niečo povedať a buď sa mi tu stane nejaká divná situácia, na ktorej musím rozmýšľať, alebo potom skapem ja. Jebem dneska už fakt. One, proste tomuto kombu, že 67 života, tomuto kombu ja vyprávam, že nesmrteľnosť pre mňa. Lebo proste, ja aby som stratil 67 života, tak to je pičovňa jedna. To je proste, ja tomuto kombu hovorím, že nesmrteľnosť. Lebo keď mám 67 života, tak to je nesmrteľnosť. A Dighen, ďalšie životy. Dighen, 70 života, no tak tomuto hovorím, že one. Nesmrteľnosť na prvom mieste. Dighen, ešte diamant sa dostali. Týko. Počkaj, pred cieľom. Akurát pred cieľom. Pred cieľom vážne, ty kokot. Zoberiem diamant a zrazu bati. Zasa bati, ty kokot. Ja to jebem, ja neviem čo dneska som ňou. Ja som chcel povedať nejakú jednu zmysluplnú vetu. Neviem sa vykoktať, lebo som retard. Dik skapem tu. Dik dostajem diamant. Pozbieram všetky kravice, dostal som diamant.
A ty tam proste oni batia, nezabijú ma. Pozeraj. Svine skurvené, ty kokot. Poď. Nice, mám to. Jeba. Ďalší level splnený. Ďalší diamant máme. A pol. Takto, že very good, že... Mamma mia. Very good. 6 diamantov. Na pohodu. Z toho máme ten jeden špeciálny, ten... Oný, tento tu zelený, tento krásny zelený diamantík tu máme. Ideme na ďalší level. Road to nowhere, no. Tak do neznáma idem, cestovať. Takže road to trip, ale taký trip, taký zaujímavejší trip. Dobre, idem toto splniť. Toto dáme bez problémov. Pokiaľ nebudem retard a neskapem tu, jak kokot, no presne takto, tak dneska to pôjde úplne na pohodu. Takže dneska poďme prejavím ten skill. Dneska mi to ide akože pomerne tak, že dosť na chuja. Tyko. A presne toto som nechcel urobiť. Presne túto konkrétnu vec som ja nechcel urobiť, ale bohužiaľ sa mi stalo. No proste pochopili by ste to. Toto je aj boha. Toto je neskutočné. Nedá sa. Čo je dneska som ty kokot? Sounds like a skill issue. Normálne... Ja mám pocit, že normálne v mojej hlave sa deje akurát práve to, že ja to robím na schvál. Že práve to robím na schvál, ty kokot. Ale ja to nerobím na schvál, ja neviem prečo to ide takto na kokot. Fajn, dobre. Dobre. Ne, teraz sa fakt zostavím. Ja neviem proste, akože ono to vyzerá, že to robím na schvál, ale ja neviem prečo sa mi toto deje reálne. Pritom proste to je fakt iba také, že ja som skočil na kokot a proste takáto vec sa udeje. Ešte skočím mimo, alebo skočím tam na túto onu zlámanú ten zlámaný ony, tú zlámanú paletu a potom jasne, že skapem. Jak? Dobre. Toto som presne chcel dať. Prasa! Potom fantomasa! Ty kokot. Ja by som normálne háčik 15 pridrbal. Chodí sa, zas. Neviem, treba som skočiť. Neviem, vôbec netuším. Čo som ja, oný ty kokot. Dobre, ja skočil som, ale z napiču. Potreboval som skočiť na tú paletu. Nie iba ho preskočiť, ale skočiť aj na paletu. Niekde skape. Ale bohužiaľ sa to nestalo. Ty, počúvaj. Ja to nemôžem takto skurvene dojebávať. To prečo? Poď sa. No poď. Poď prasa. Dobre, ale fakt sa mi toto Akože už fakt sa mi toto prestáva páčiť, ja už by som akože... Ne, už by som to nemal toto dojebávať. Proste Však, ale som... Ja to tam fakt, akože ja som skočil na tú paletu, ne na tú zlámanú, ale na tú druhú. A aj tak... Čo? Dobre, už kašli na to, nebudem to... Ne. Poď sem. Bakar mi pomohol konečne. Toto je tak priebané, ty kokot, s tým prasaťom tam. Počkaj, ja by som sa aj priznal fakt, že to robím na schvál, ale ja to fakt nerobím na schvál. Ja to fakt nerobím na schvál, ja neviem prečo proste to sa mi deje. Fakt reálne by som sa priznal aj k tomu, že to robím na schvál. Ale bohužiaľ toto na schvál nerobím. Bohužiaľ fakt toto je skurvená pravda, že sa mi deje. No, konečne kokot. Už som začal chytať nervy na to. Poď sa.
Pozri sa. Pozri sa. Ja netrafím proste pár pixelov. Ty. Čo spravím? Dobre, že nie som žolík, ty kokot, lebo kebyže som žolík, tak poradu už by tu dve klávesnice letali. Ja ti pravím, že už by tu dve klávesnice letali, ty kokot, kebyže som mám byť žolík. Kebyže som žolík a kebyže mám svoj vlastný byt alebo dom, tak ti pravím, že už dve klávesnice by tu instantne letali, ty kokot. Po tejto izbe. Normálne už tu by ste takto videli preletávať ty kokot klávesnice a aj tie klávesy, ty kokot z tej klávesnice. Pozri sa. Prasa výjbané. A ja mám fakt pocit, že to kombo, čo som vyprával, tých 67 životov, že to je nesmrteľnosť, tomu vyprávam, tak ja mám pocit, že tento level, čo vidím, tak asi mám pocit, že som troška to prepiskol, ja neviem prečo proste toto sa mi deje. Pozri sa. Reálne toto je prvá séria, kedy tu proste začínam chytať nervy. A tie nervy sú len kvôli pár pixelom, že proste netrafím tú presnú paletu. Ja som pekný retard. Ja som pekne udrbaný na hlavu, reálne. Poď sa, alebo Čo mám skakať? Čo 3 metre mám skakať? Však, ale halo už. Kokot. Fakt, ja neviem trafiť proste tú páletu správne. Počúvaj. Ja som si tu reálne odfajčil minimálne 20 životov. Lebo ja neviem, že či ja som retardovaný dneska. Že či ja som nechytil ty kokot nejaký absťak, alebo čo ty kokot, ale normálne, fakt toto už je prvá séria, keď tu začínam chytať nervy. A nie je to sranda, lebo proste ten level malo proste byť úplne, že bim bam bum. Ten level je proste úplne easy, ale ja nechápem, prečo tu proste skapíňam. Nechápem. Absolutne. Ten level je proste úplne ľahký, ale proste len kvôli proste pár pridrbaným pixelom, že neviem sa proste trafiť, ty kokot, do tej palety. Aby som skočil presne na tú paletu, tak sa neviem trafiť, ty kokot. A potom jasne, že som skapal tak minimálne 20 krát kvôli tomu. Akože reálne fakt nebudem si klamať, ale toto je reálne prvá séria, pri ktorej už začínam mám také nervy, ty kokot, že kebyže som žolík a bývam sám, tak vám vravím, že už tuto by lietali takto dve klávesnice. Takto normálne by tu začali lietať ty kokot, tie dve klávesnice. Normálne, že klávesnica má takto krídla ty kokot a začali by normálne odpadávať ty kokot tej klávesnice. Že práve by som to schmatol, takto by som to jebol ty kokot jednu, túto druhú ty kokot a tuto by takto lietali aj s tým krídlami. A normálne by začali postupne z nej odpadávať klávesy. Kebyže som žolík a bývam sám. Tak vám vravím, že to, čo som povedal, čo je nemožné, tak z tej veci nemožnej by som spravil možnú vec. Lebo ako chlapče, akože toto... 11. Ja aj už nepotrebujem ten červený diamant. Akože inak som zobral všetky krabice, ale tak vlastne tam bola tá červená plošinka, kde potrebujem ten červený diamant, aby som mohol zobrať tie zvyšné diamanty. A však nevadí. Však nevadí. Ok, tu zase budeme utekať pred balvanom. To je super. Ale je to super, lebo akože takéto tieto levely tu sú aspoň úplne pridrbané, lebo to mi stačí iba keď toto držím. Tento joystick, keď iba držím. To kolečko. Ten analog, či jak sa to volá. Proste iba to stačí iba keď držím a slačam X-ko. A nemusím ani rozbíjať tie krabice počas toho, lebo však vlastne ten balvan, ak zničí tie krabice, tak mi sa to automaticky započíta akože do tých krabic, ktoré musím rozbírať a automaticky by to mohlo dať aj tie itemy z tej krabice, ale či vlastne ne, to vlastne musím ja zničiť tie krabice. Ale tak pripočítam mi to tie krabice aspoň, takže to aspoň musím, keď to zničí ten balvan. Viem, čo 100% mi to spraví, tak viem, že 100% mi to spraví to, že mi to pripočíta tú krabicu, keď mi to zničí ten balvan, ale že či mi to akože dá ten item z tej krabice, aj keď to zničí ten balvan, tak to nie som si istý. Ale asi aj hej.
Daj si život, ďalší život. Aha, to vlastne to nemusíme ničiť. OK. Ty kokos, ja som skoro skápal. Kebyže skočím skoršie o 100, tak by som len spadol tie jamy. Fialový diamant mi tu chýba. Na prvý pokus, bez skapania. Ale chýbali by tam aj také krabice kvôli tomu diamantu. Fialový diamant, tá plošinka fialová. Nemal som proste fialový diamant, ja mám iba zelený. Tu je nejaký dôvod, ale tento asi nemôžem mať. Sunset Vista. Tu mám nejaký kľúč, ale neviem na čo mi ináč ten kľúč popravde. Čiže poďme na to pozbírať. Toto bude ešte veľká sranda. Kebyže nemám také dobré reflexy, tak už by som dávno aj skapal. Popravde vám poviem pravdu takto. Neviem, či ma ináč dobre počuť, tak pôjdem bližšie. Pozerám na tie mimony. Toto, čo mám tú OBS-ko, tak pozerám, že nejak moc mi to akože asi nehučí. Tak asi pôjdem bližšie k tomu mikrofónu. Možno budete lepšie počuť. Možno ale počujete dobre, ja neviem. Možno aj počujete, neviem. Ale myslím si, že asi ma budete dobre počuť, len to nie je zase taký ten mikrofón, proste za nejakých 150 onaj 200 eur. Že je to proste nejaký fakt taký nejaký prepracovaný, ale to je proste taký ten proste na ako podcasty. Taký ten, čo musí mať fakt, že pri hube, aby ste ma dobre počuli, ale má to dosť kvalitný zvuk, takže to je to. Nice. 64 životov. Mal som 70, ale bohužiaľ som si ich odpajčil na hentom leveli. Cesta do neznáma, alebo do nikde, alebo neviem, jak by som to mal preložiť. Lebo... nič dobré, ja som to chcel proste preskakovať po dvoch, ale uvedomil som si, že je to proste zlá taktika. Fred, toto proste... Ja to nerozumiem, prečo takáto vec sa mi stane. Klikám tam ten oný, tú kocku a nič. A zabije to iba toho bata, ktorého som nechcel zabiť. Toto som chcel spraviť, no bohužiaľ... neviem prečo toto sa mi nepodarilo. No, skoč tam. Tento čo? Tento checkpoint, nice. Ty kokos, skoro som tam skočil do hentej onej fázy s tým ohňom, lebo porad by som sa onej spálil na popol. Porad by som tu zase musel znova prechádzať taký chuj. Už sem tady zas. Pravda,
Práve sa to nechcem povedať, ale bohužiaľ som to povedal. Lebo bohužiaľ som až tak trapný, že neviem ani proste niečo povedať svoje vlastné. To som teraz zabil. To som sa teraz predviedol. To som teraz zabil. Práve som teraz zabil. Dobre, aspoň som dostal 2 životy naspäť. 2 životy. Asi tak, 2 životy, počkej. Ja som... lebo... Bože, ma tu boli oba srdca, pozrieť, či náhodou tam je nejaký secret. Kokot, pozri sa, ešte si jebne počítač, ja som tak... Ja neviem, ja som dneska sprostý, alebo čo, ty kokot? No. Dobre, oficiálne prehlasujem, že táto séria, ty kokot, táto časť, že dneska som tak dementný a tak sprostý, že to ani není možné, kokot. Oficiálne toto teraz prehlasujem v tomto videu, že dneska mi tak drbe na hlavu, že ani nechápem, prečo toto robím. Tak to asi není nič. Takže som tam ešte dokonca aj zbytočne išiel, super. To je fakt super. Tak ešte som skapal a zbytočne, alebo nič tam. Dobre, nič. Nič. V dnešnej sérii to je no pozri sa. V dnešnej sérii som tak tupý, ale tak extrémne neskutočne tupý, že... No, piču viem. No moje piču sa mi dali dneska. Akurát si to odfajčím zbytočne toľko životov, že to videl po a úplne, že fakt je zbytočne. No poď. No poď, ty retard. Poď. Tam ono, vidím hore tú tému. Neocortex. Prvýkrát to tu máme. Jaj boha. Dneska mi tá hra fakt nepraje. Alebo teda, že... Ja som dneska tupý strašne až moc. Prečo toto ja robím? Nice. PIČE! Môžem byť takto tupý a tak sprostý? Počúvaj ma ešte raz sem, ja nechápem tomu fakt. Ja neviem čo robím dneska. Ono fakt to je vidno, že ja to buď robím na schvál, ale ja prisahám vám. Dobre, nebudem nič vyprávať, odteraz nepojím už ani slovo, pokiaľ neprejdem ten level, ty kokot, lebo... Ja furt vyprávam a ja sa potom neviem sústrediť na tú hru. A... Dobre, fakt už budem ticho, lebo pozri sa. Ja vyprávam v kúse a nič. Dobre, budem ticho už radšej. Piču to dám. Ja môžem byť tak skurvene tupý, čo to je? To prečo? Ja neviem, či toto sa mi deje na schvál, alebo... Môj skill mi dneska nepraje, ale ako... Poviem vám pravdu, že toto je prvá séria, pri ktorej proste začínam chytať také miernejšie nervy, že porad keby, že tu mám nejakú klávesnicu, ktorú môžem rozdrbať. Není problém, že som mu rozdrbal na kusy. Furt tu niečo dotrbem. Furt skapíňam na to, že buď som nemotorný kokot, alebo proste, no poď sa. Buď som nemotorný kokot, alebo proste skapem na to, že kvôli pár pixelom, čo sa neviem trafiť, ty kokot. Dám presne na tú paletku.
presne som vedel, že to tak bude, ale len proste ja som tupý. Dobre. Ty kokos. Tak ma zachránilo našťastie to. Aspoň našťastie som neskapal jak taký posledný sobranec tých okot. Dobre, na tej krabica, tý Cortex, nájsť mám tretiu. Počkaj, asi rozmýšľam, že aj tak ona. Že radšej tu nebudem sa predvádzať veľkým frajerovaním, tak radšej si to spravím takto opatrne. Lebo zase tu odfajčím z životy a zase tu potom kvôli mojej nemotornosti a dneska, ak sa mi ešte k tomu nedarí, tak si tu odfajčím ďalších 40 životu. Počúvaj, toto je veľmi taký dobrý bonus. To akože to som nečakal, reálne, toto je fakt, že som nečakal, táto séria má akože ničí. Dobre, prvá séria, pri ktorej fakt začína mať nervy. Lebo som proste fakt, že nešíka ako kot. A fakt to sú primitívne ľahké levely a neviem proste prečo dneska mi to nejde. Úplne fakt to sú tak drbnuté ľahké levely a ja som proste lantavý kokot, čo proste nevie to prejsť. Proste fakt prisahám, že dneska mi tá hra nehraje. Teda nehraje. Prisahám, že tá hra mi dneska nepraje, no. Vidíte, jak dneska ide. Ja neviem ani vyprávať, normálne som mňa to dneska tak zle. Ja ani vyprávať pomaly neviem. Tento bonus nie na prvý pokus, lebo však toto sú úplne najľahšie bonusy tieto. Ale ten s tým Cortexom ma akože dosť dostal. Popravde vám poviem pravdu. 9 krabíc mi chýba. Dúfam, že to nebude nejaký diamant, lebo poradne normálne chytám tu nerva. Poďme hodiť čambu. Dobre. To je checkpoint, okej. Tu mám... 8 mi chýba. Okej. 8. Dobre, kde to môže byť? Poď. To môže byť asi ľudia. Nice. Všetky one krabice, diamant, životy, easy. Bolo to easy, ale proste ja som proste kokot a neviem proste sa poriadne trafiť. Aha, tá hra mi dneska nepraje. Ale mám prvý kľúč, to je pohoda. Cortex Craziest Contest. OK. Takže som dostal Silver Trophy. A mám tu bossa. Ale rozmýšľam, že bossa si necháme na ďalší diel. Alebo si mi sa tu odomkol táto kokotina, že aha, ja vlastne už viem asi možno ešte ten kľúč. Tak ešte splníme tento level. Lebo tento level som chcel ešte prejsť predtým, ale nebol odomknutý, ale teraz, ak som dostal si ten kľúč, tak podľa mňa tipujem, že ten kľúč bol proste na to, aby sa mi proste odomkol tento level. Že už to asi popravde tak viac menej chápem, na čo bol ten kľúč. Takže pekne, krásne si tu splníme tento level. Nech dostaneme ďalší diamant a ja som proste sa pridrbaný, samozrejme ako vždy. Ale ako by som povedal, v dnešnom dieli mi tá hra proste nepraje a proste dneska to tu dosť dobrý balón, popravde. Teraz sa prísahám, fakt cítim, jak keby som túto hru v živote nehral a v živote proste aj som nevedel proste o tom, čo je Crash Bandicoot a proste teraz vyzerám, jak keby som to nevedel hrať tú hru. Takže chlapči, ja takéto hry hrávam vždy. Takéto hry mi idú najlepšie, že dneska mi tá hra nepraje, proste bohužiaľ dneska mi tá hra nepraje, jednoducho. Len proste sa cítim proste ja sa cítim proste ako kokot, že ja keby som tú hru nevedel hrať. Preto tá hra mi proste nepraje, proste čo poviem.
A už som tu povedal asi 50 krát, len proste... No treba... No, to sa... Dobre, nebudem vyprávať, lebo... sa cítim ako taký ten trapný youtuber, čo proste len všetko komentoval. Dobre, radšej si zavriem piču, lebo proste fakt už sa cítim ako ten trapný youtuber. Všetko komentuje a píše si, že je multirak rádio. Piči. Ne, ja chcem tie všetky krabice, akože nehnevajte sa na mňa, ja si to kľudne odfajčím, aj obetujem tých 5 životov, ale chcem tie krabice, aby som dostal diamant. Pokiaľ je to pre tie krabice a preto, aby som dostal ten diamant, tak nemám problém obetovať tie životy. Ale pokiaľ tie životy som obetoval zbytočne, len kvôli tomu, že som sa netrafil kvôli pár pixelom, alebo kvôli tomu, že by tá hra dneska nepraje, a že proste som landravý kokot, tak proste za to nemôžem. To už potom nesležová na sebe to, že som si odfajčil životy, ale máme ďalší diamant, ďalší level som prešiel úplne na parádu. Dobre, čiže má 46% progres, 8 diamantov, 1 kľúč. Splnil som to na pána, tu máme posa, ale ten si necháme na ďalší videjku. Dobre. Toho si necháme na ďalšom dieli. Dneska, opravde vám poviem, bolo to veľmi na chuja, tento diel. Takže kľudne mi dajte aj dislajky, mám to v piči, hej. Kľudne mi dajte na toto video dislike. Ja si myslím, že po tomto dieli si ho zaslúžim, jak som to tu dneska celé dofailil, jak taký lemdravý kokot. Takže kľudne mi dajte aj dislajky, mne to je úplne jedno. Aspoň budem vedieť proste, že... Budem aspoň proste vedieť to, že proste tento diel nebol dobrý kvôli tomu, že vy si myslíte, že ja som to tu failil, preto fakt reálne to som tu nefailil, fakt sa toto všetko tu dialo. Že proste fakt reálne toto nebol proste, že na schvál, že proste schválne som to robil, ale toto bol fakt, že real fail. Takže aspoň budem vedieť, že proste tento diel bol na kokot a že proste sa mám zlepšiť, hej. Takže kľudne mi dajte dislajky, hej, a však vidíme sa pri ďalšom onom videjku. Adios, chlapci. Kokot, kde sa to stopuje?